Žilinskí hokejisti v štvrtom kole privítali na domácom ľade hokejistov Topoľčian. Po bezgólových úvodných dvoch tretinách si 295 divákov zakričalo gól až v tretej časti, keď o jednogólovej výhre zverencov Jaroda Skoldyho rozhodol Dávid Hájnik. Začiatok taký trošku ťažší, dostávali sme sa do toho. Záver tretiny už bol, tretia tretina bola lepšia a som rád, že sme to dotiahli do víťazného konca. Bol to taký zápas, by som povedal, o jednom gole. To dal gól, tak vyzeralo to, že ten vyhrá. Ten vstup do zápasu sme nemali zlý, druhá tretina nám, dá sa povedať, úplne ušla. Nepodali sme ideálny výkon, ale od toho gólu, ktorý sme strelili, tak dá sa povedať, že sme ich do ničoho nepustili. Hájnikové meno mnohých prekvapilo na súpiske žilinských Vlkov pred duelom. 19-ročný útočník začal sezón v extraligových Nových Zámkoch a proti Topoľčanom sa premiérovo predstavil v drese s Vlkom na hrudi. Včera zo školy mi zavolal náš manažer, že možnosť ísť si zahrať, tak som neváhal a som šiel. Myslím si, že áno, keď bude príležitosť, rád prídem. Bránu Vlkov v doterajšom priebehu strážil Patrik Romančík. Tomek sa tak premiérovo predstavil medzi troma žrďami v tejto sezóne. Ja som sa pripravoval na to, že pôjdem dneska do brány, tak sme boli dohodnutí a bol to úplne normálne, jak bežný zápas. Rovnako ako prvý gól v drese Vlkov bude Hájnika niečo stáť, tak aj Tomáš Tomek bude musieť spoluhráčom za čisté konto niečo prihodiť. Tak chlapci už niečo spomínali, ale ešte len október a nemám toho veľa, takže možno nejaké koláče hádam alebo niečo. Niečo do kabíny tam určite je, uvidím, čo mi dá pokladník a rád zaplatím. Vlkom patrí po štyroch zápasoch štvrté miesto. Už dnes sa predstavia v derby na ľade druhej Považskej Bystrice.